Vitajte na Vin Italy 2025. Tento prestížny festival vína oslavuje taliansku vinohradnícku kultúru vo všetkých jej podobách. Od legendárnych producentov až po nové inovatívne značky je tu všetko. Vin Italy nie je len o vystavovaní vín, je to živý periére s talianským teroárom, tradíciou, remeslom a trendami. Formuje sa tu budúcnosť vína nielen v Taliansku, ale aj na globálnej scéne. Počas niekoľkých dní sa tu stretávajú všetky dobrodružné vinárske duše. Somelieri, vinári, obchodníci, novinári aj vinársky nadšenci z celého sveta. S radosťou sme teda prijali pozvanie na túto úžasnú udalosť a prinášame vám tie najzaujímavejšie momenty, chute a príbehy. Som Adam Grexa a dnes sa so mnou vydáte na najväčšiu výstavu vín v Taliansku, Vin Italy. Verona. Mesto, kde sa stretáva história s moderným životom. Z vtáčej perspektívy sa ukrýva mozaika skrytých uličiek, námestí a pamiatok. Každý roh tu rozpráva príbeh tohto jedinečného mesta. Na východnom brehu rieky Adige sa týči Castel San Pietro. Tu môžete nájsť tie najkrajšie výhľady na celé staré mesto. Pod ním sa rozprestiera Ponte Pietra, najstarší most vo Verone. Spája obe brehy už od rímskych čias. Nemenej ikonický je aj Castel Vecchio. Je to mohutná stredoveká pevnosť postavená v 14. storočí dynastiou della Scala. Dnes slúži ako múzeum a symbol obrany mesta. V srdci mesta nájdeme Veronskú katedrálu, majestátnu gotickú stavbu postavenú v 12. storočí. Tá susedí s Torre dei Lamberti, 84 metrov vysokou vežou s výhľadom, ktorý musíte zažiť. Pre romantikov je Verona pútnickým mestom, veď tu je povestný Júliin balkón. Shakespeareov príbeh Rómea a Júlie tu ožíva v uličkách, ktoré spájajú minulosť s príbehom. A napokon Arena di Verona. Rímsky amfiteáter, ktorý od dôb Ríma prináša umenie pod holým nebom. Dnes patrí k najprestížnejším operným scénam na svete. Verona ale nie je len pekná kulisa. Dozvedáte sa o živom meste, ktoré dýcha dejinami, ale zároveň žije prítomnosťou. S dejinami, romantikou ba i s umením sa nám spája aj dnešná expedícia. Na výstavisku vo Verone sa každoročne koná jeden z najväčších vinárskych veľtrhov sveta. Expedíciu na Vin Italy sme odštartovali masterclassom Multi-Vintage Blend, ktorý sa venoval netradičnému vinnému štýlu. Ide o víno, ktoré vzniká spojením viacerých ročníkov, čím získava výnimočnú hĺbku a komplexnosť. Pod vedením enologického experta Filipa Bartolottu sme ochutnali 8 starostlivo vybraných vzoriek, ktoré nám ukázali, ako môže tento trend posunúť víno na úplne novú úroveň. Z bielých vín nás zaujal odvážny a sofistikovaný kúsok Pasqua Hey French z Talianska. Výnimočný zážitok završila ochutnávka skutočnej rarity Vega Sicilia Unico Reserva Special. Je to jedno z najlepších červených vín na svete. O jeho výnimočnosti nám cez telemost rozprával samotný hlavný vinár Gonzalo Iturriaga, ktorý toto ikonické víno tvorí už 10 rokov. First of all, thank you very much. Cheers! For this wonderful masterclass. It was very enlightening. I think the idea, I'm glad you enjoyed it because this is something that doesn't happen every day. The idea of multi-vintage fine wines
is not the idea of blending for any other purpose, but just to do the quintessential part of what the winemaker has. In other words, the multi-vintage can help winemakers to counterbalance the extreme effects of climate change, of different cold, super cold, and super hot vintage, super rainy and super dry. And at that point, that's one of the key factors. The other factor is that actually natural wines have made a place, right, everywhere in the world. But what about winemaking? What about fine winemaking? Because one thing about cheap multi-vintage, which is table wine, is one thing. So people just blend whatever they've got. Yes. But here, there is an incredible inception, yes. right? There is a lot of work. It takes like years to make it and a lot of money. Yes. So once again, thank you for this experience. Yeah. And I wish you only the best in the future. Grazie. With this segment. Likewise. Ciao ragazzi. Navštívili sme aj stánok Antinori, jedného z najvýznamnejších rodinných vinárstiev v Taliansku. História vinárstva siaha až do roku 1385. V súčasnosti, po 26 generáciách, vedie toto rodinné vinárstvo Piero Antinori so svojimi 3 dcérami. Rodina Antinori produkuje ročne viac než 20 miliónov fliaš pod rôznymi značkami. No medzi ich najväčšie legendy patria Tignanello a Solaia. Tieto vína sa radia medzi top 3 najvýznamnejšie a najuznávanejšie červené vína z celého Talianska. No a sídlo vinárstva Antinori získalo ocenenie v roku 2022 za najkrajšie vinárstvo sveta. Architektonický skvost zasadený do toskánskej krajiny, kde sa prelína tradícia s modernou estetikou. Návšteva ich stánku nám dala možnosť ochutnať nielen nové ročníky, ale aj staršie legendárne vína. Tignanello, revolučný super Tuscan, ktorý ako prvý narušil pravidlá klasického Chianti. Solaia je ešte silnejší prejav elegancie a sily. Tieto vína nie sú len ikonami Toskánska, sú dôkazom toho, že aj v krajine s 1000-ročnou tradíciou sa dá víno robiť inak a zároveň svetovo. Na Vinitali sme nemohli obísť stánok legendárneho toskánskeho vinárstva Fontodi. Vinárstva zo srdca oblasti Chianto Classico. Ich vína sú synonymom pre eleganciu, terroir a výnimočnú kvalitu. Ochutnali sme ich novinku Chianti Classico Gran Selezione Vigna del Sorbo, víno s bohatou štruktúrou, zamatovými taninmi a tónmi tmavého ovocia, korenia a minerálov. Ide o čisté Sangiovese z prestížnej vinice, ktoré zrie 24 mesiacov vo francúzskych súdoch. Vrcholom degustácie však bolo ikonické Flaccianello della Pieve. Najvyššie hodnotené víno z pôvodnej odrody z Toskánska z tých najlepších parciel vinárstva. My sme ochutnali ročník 2021 vo vôni očarí tónmi tmavých čerešní, černíc a sušených sliviek. Nechýba jemný dotyk fialiek, kože a balzamika. V pozadí cítiť sladké korenie, tabak či náznak eukalyptu. Chuť je mohutná, šťavnatá, s pevnými zamatovými tanínmi a dlhým minerálnym záverom. Flaccianello je víno s veľkým V. Spája v sebe silu, eleganciu a potenciál na dlhé zrenie. Ďalšou zastávkou na Vinitali bol masterclass s názvom Refreshing Reds. No a viedol ho renomovaný americký sommelier Jeff Porter. Jeff je uznávaný odborník na talianske vína a bývalý riaditeľ vínnej sekcie v Bastianic Hospitality Group. Je tvorcom série Sip Trip, v ktorej približuje taliansky vinohradnícky svet novým generáciám milovníkov vína. V
tejto masterclass predstavil výber netypických, ľahkých a sviežých červených vín z rôznych kútov Talianska. Vína, ktoré by ste možno v krajine známej svojimi robustnými červenými ani nehľadali. Tieto refreshing reds sú odpoveďou na meniace sa preferencie mladých konzumentov. Generácia Z a mileniáli čoraz častejšie siahajú po ľahších, ovocnejších a menej taninových vínach. Po takých, ktoré sa dajú piť len tak. Bez zložitých pravidiel, bez dekantácie a pokojne aj trošku vychladené. Vinársky svet si začína uvedomovať, že každým rokom sa predá menej a menej vína. A práve mladšia generácia už nevyhľadáva klasické ťažké vína, ktoré pili ich rodičia. Right now we are standing here with Jeff Porter. He's a beverage specialist who lead a masterclass about refreshing red wines. It's a kind of a new thing, a new trend that we try to induct on the markets because we are losing the younger ones. Yeah, so Jeff is somebody who stepped up and he's interested in maybe finding wines that are interesting for the younger generation. Yeah, absolutely. No, like I said at the end, wine is a community of people, and we want to just embrace more people, not with exclusionary wines, but with wines of like the populace, wines that everyone can feel comfortable with and learn from, and then move throughout their wine journey. Yes, of course. I always use the term wine journey because everyone has his own wine journey and is in a different state every time, you know. So yes, of course, my first wine was Prosecco. Right now we are laughing about it, but it's like that. It's a gateway, so you have to start somewhere, and through these red wines, you think we can reach younger adults. Yeah. The wines that I showed here are diverse and unique, but each one has, I think, a sensibility that is easy, but also both with a lot of intelligence behind it, where it's like, you know, it's like reading a great book or seeing a movie that on the surface is like, wow, this is so much fun, it's an action movie, and then you go home later and you're like, wait, there was a whole message that at first I didn't understand, but now I really, really appreciate it. I want to revisit it. And I think that's what these wines are. Thank you for this masterclass. It was a real pleasure listening to your thoughts, and see you next time. Thank you. Thank you. I look forward to visiting you. Ciao. Ďalším z vrcholov našej návštevy na Vinitaly bola zastávka pri stánku Cantina Terlan. Vinárstvo patrí medzi skryté poklady talianskej scény a produkuje tie najvyššie hodnotené biele vína z celého Talianska. Cantina Terlan bola založená v roku 1893 v regióne Alto Adige, známom aj ako Južné Tyrolsko. Oblasť bola až do roku 1919 súčasťou Rakúsko-Uhorska. Tento pôvod dodnes ovplyvňuje kultúru, jazyk aj prístup k výrobe vína. Rudy nám predstavil dva top modely vinárstva, ktoré sú považované za absolútnu špičku bielých vín v celej krajine. Rarity 2012 je víno, ktoré je výsledkom trpezlivosti a dôslednosti. Terlaner Grande Cuvée Primo 2022 je víno z najlepších viníc postavené na odrode Pinot Bianco. Tieto dve vína nie sú len špičkou vo svojej kategórii, sú dôkazom toho, že aj v Taliansku môže vzniknúť biela elegancia svetovej úrovne. Vielen Dank für Ihre Zeit. Ja, ich möchte mal fragen, Ihre Weine sind weltweit bekannt, ja? Aber warum meinen Sie, ist das so? Ja, beim Wein ist sicherlich immer das Ausschlaggebende, das Terroir, also wo der Wein wächst, das Mikroklima. Also wir haben in Terlan sicherlich gesegnete Weinlagen. Wir haben auch eine sehr, sehr lange Tradition, über 130 Jahre die Tradition hat die Kellerei Terlan und wir haben sicher auf Qualität uns spezialisiert und wir haben auch viel Energie und Leidenschaft hineingelegt und deshalb glaube ich, das spürt man auch in den Weinen und deswegen haben die Weine auch weltweit Erfolg. Und es ist eine untraditionelle Kooperation von wie vielen Weingrowers?
Ja, wir haben mit Thailand 180 Familien, 180? ja, 180 Personen, die dahinter stehen und es sind dann 200 Hektar Fläche, Rebfläche. Perfekt. Aber trotzdem, wenn man das umrechnet, sind das sehr kleine Strukturen, sehr familiäre Betriebe, die die Weinberge sehr gut bearbeiten und deshalb uns auch ein exzellentes Traubmaterial liefern. Ja, perfekt. Und die Top-Produkte, wie viele Jahre ist das im Keller? Ja, unterschiedlich. Also das kann auch über Jahrzehnte, das kann auch 10 Jahre und noch länger 10 Jahre, im Keller ja. sein. Also bei den Rarity-Weinen, die sind, jetzt verkaufen wir 2012, also nach 13 Jahren wird der Wein verkauft. Wir haben auch noch was liegen auf der Feinhefe aus dem Jahr 1979. Wirklich? Und Thailand hat eine sehr, sehr große Tradition und auch viel Zeit. Wir lassen uns auch viel Zeit. Die Weine brauchen auch Zeit, sich zu entwickeln. Und ich glaube, große Weine müssen auch reifen können. Und man muss sie auch reifen lassen. Danke vielmals für Ihre Zeit. Na Vin Italy nás zaujal aj stánok vinárstva Moleto, kde sme objavili kolekciu Il Mio Gusto. Táto séria ochutených prosek je navrhnutá špeciálne pre mladú generáciu. V dobe, keď mladí konzumenti čoraz viac hľadajú ľahké, zábavné a svieže vína, prichádza Il Mio Gusto s odpoveďou, ktorá má štýl aj chuť. S obsahom alkoholu len 7%, ovocnými príchuťami a výrazným dizajnom fliaš sú tieto bublinky ideálne na letné party, brunch s priateľmi alebo ako štýlový aperitív. A navyše, všetky príchute sú vyrobené z kvalitného talianskeho proseka a prírodných surovín. Il Mio Gusto dokazuje, že aj prosecco môže byť moderné, hravé a pripravené zaujať úplne novú generáciu milovníkov bubliniek. Na Vin Italy sme sa zúčastnili aj masterclassu venovaného odrode, ktorá sa pomaly, ale isto vracia na medzinárodnú vinárskú scénu, Velschriesling. Pod vedením renomovaného enológa Dušana Brejca sme mali možnosť ochutnať výber vín, ktoré ukázali široký štýlový rozsah tejto odrody, od ľahkých a sviežich bielých vín až po vyzreté komplexné exempláre s potenciálom na archiváciu. Hoci Velschriesling dlho niesol nálepku druhoradej odrody, dnes sa karta obracia. Ako povedal sám Brejc, neexistujú dobré a zlé odrody, iba dobré a zlé vína. Kedysi bol Velschriesling nástrojom masovej produkcie, kde odroda sama o sebe nikoho nezaujímala. Dnes je však všetko inak. Kvalita výrazne vzrástla, štýl sa modernizoval a jedinou prekážkou ostáva už len starý imidž. Degustácia 11 starostlivo vybraných vín bola jasným dôkazom toho, že Velschriesling má nielen charakter, ale aj budúcnosť. Je pripravený vyvrátiť všetky predsudky, ktoré ho roky brzdili, a my sa nevieme dočkať na túto skvelú éru tejto jedinečnej odrody. Hello. Good to see you. It was very pleasureful to hear your thoughts about this maybe forgotten grape variety. In Slovakia we have a lot of vineyard plants with this variety. Also from Bratislava it's just a couple of miles to Niederösterreich, and this Neusiedlerse, it's a very popular grape variety. We know and we use it a lot, we drink it a lot, but does it have a chance in the world? Could it become the next Chardonnay? Well, it can, but you need three things. You have to be multinational with a lot of money to wash the brains to the Welschriesling. So that everybody would say, oh, Welschriesling, that's something. Marketing. Or you buy the market share of those that already have an important share on the market with Welschriesling, and you enhance the market. So you push the Welschriesling through buying the concurrents and enhancing the whole structure of the business upwards. Do you think Velschriesling is the main white variety from Slovenia? Is it like that? Yeah, it's like 11% in acreage. So Okay. it's number one due to the hectares, Yeah. but not due to the image or not even in let's say in sales.
it's the basic entrance. But as we tasted today, we tasted 11 different Welsh Riesling. We can say the variety is very broad in terms of can be really fresh. It can be also a really high quality wine we use with malolactic fermentation and oak. It can blend and it can go orange. I didn't know about that. That's a surprise for me. So perfect. There was a very nice 2 samples. And also sweet. Sweet we know from Austria. Definitely. Yeah. I think they are the best from this variety. Yeah. Hope it goes well, and we'll see next 20 years for both Slovenian and Slovakian wines. Let's go for that. Thank you for your time once again. Thank you again. It was a real pleasure. Super. Glad to hear. Na Vinitaly sme sa zastavili aj v stánku Burlotto, producenta, ktorý stojí za aktuálne najvyššie hodnotenými barolami z celého Piedmontu. Toto historické vinárstvo z obce Verduno, založené v roku 1850, dnes vedie Fabio Alessanderia, ktorý s citom prepája rodinnú tradíciu s moderným prístupom k výrobe vína. Počas degustácie sme mali možnosť ochutnať celé portfólio vinárstva, vrátane ich najprestížnejších vín, Cannubi, Castelletto a Clivi a ich top terroiru Monvigliero. Vína Burlotto ma úprimne prekvapili. Nie silou a koncentráciou, práve naopak, eleganciou, precíznosťou a jemnosťou. Ide o moderný štýl barola, stredne plné vína s jemnými tanínmi, okamžite piteľné, no stále so všetkým, čo od barola očakávate. Komplexnosť, noblesu a terroir. Žiadne hrubé hrany, žiadne agresívne triesloviny, len harmónia, čistota a sofistikovaný prejav odrody Nebbiolo. Vína, ktoré nie sú uväznené v minulosti, ale nesú stále to najlepšie z miesta, odkiaľ pochádzajú. Ďalej sme na Vinitaly navštívili stánok vinárstva Paruso, ktoré sídli v obci Monforte de Alba v srdci regiónu Barolo. Toto rodinné vinárstvo vedenie Markom Parusom je známe svojim dôrazom na tradičné metódy vinifikácie a rešpekt k terroiru. Počas degustácie sme mali možnosť ochutnať ich klasické Barolo vína, ktoré sa vyznačujú hlbokou rubínovou farbou, komplexnou aromou červeného ovocia, tabaku a korenín a na podnebí sú plné s pevnými tanínmi a dlhou dochuťou. Okrem toho nás zaujalo aj ich šumivé víno Metodo Classico Extra Brut, ktoré je vyrobené čisto z odrody Nebbiolo. Víno zrie na kvasinkách v pivnici 36 mesiacov, počas ktorých sa pravidelne ručne premiešava. Výsledkom je šumivé víno s veľmi jemným a elegantným perlením. Tieto vína sú dôkazom toho, že Paruso dokáže spojiť tradíciu s inováciou a vytvárať vína, ktoré oslovujú milovníkov po celom svete. Ak ťa baví víno, cestovanie a objavovanie nových chutí, nezabudni nám dať like, koment alebo subscribenúť náš kanál. Pripravujeme ďalšie zaujímavé reportáže, rozhovory a vínne tipy, tak buď pri tom, keď sa bude otvárať ďalšia fľaša našeho príbehu.